Môžeme ísť na to. Takto to ja robím. Som Karolína. Narodila som sa 6.2.1935. To je veľa aj povedať, nie vypočítať na rukách. Narodila som sa v Novej Bani. Rodičia chovali kravu. Okolo domu vždy bolo čo robiť. A poznala som všetkú robotu takú. Aj sedliackú, aj domácu, aj všade. No. A na zábavu som rada išla. Lebo viete, ako mladé dievča tak rado aj tancovalo, aj poznávalo mladých ľudí, zoznamovalo sa aj s chlapcami, áno. Veď počkajte, ukážem vám fotky. Boli sme na zájazd, to ešte bol môj muž. A tam nám ponúkli, že teda, či sa nechceme ísť odfotiť. A ja, viete, celá šťastná, tam nikdy nebudem. A tak tu bol, aha, rebríček, vidím, rebríček. Tak po tom rebríčku vyjdem na tú ťavu. No a tak som sa dala odfotiť na tej ťave. To je životná šanca. Však on vždy špekuloval, vždy ma na volačo naviedol. Čauko, babi. Babka, budeme toto, babka, budeme hento. Nech sa páči, miláčik môj. Ďakujem veľmi pekne, babi. Prosím. Super, no a sadaj ku mne. Ja som všeličo zažila s ním, to je sila. Boli sme spolu na balóne. A viete, z toho balóna taký plamen tá hore. A ja som to chcela dočiahnuť, ten plameň. Ale to sa nedá dočiahnuť, to je vysoko. Raz sa mám to len zdvihlo zo zemi a leteli sme pre pána Jána. Aj to pristálo, pomáličky pristálo a zastalo. Však ma on zašikoval do takého dvora, kde kone boli. Ale vysadnúť na také veľké zviera nie je len tak. Aj ja mám pred tým rešpekt. Lenže chuť skúsiť to je oveľa silnejšia. A prišiel sprievodca taký mladý. Chytil ho, ten ho vodil a so mnou a ja sedela na koni. Ale viete čo, boleli ma potom, tuto ma boleli tieto kolby, aj svalovicu som mala. Povozila som sa a mám zážitok na celý život. Takéto som mala na sebe. Motokári pre pána Jana. Viete čo, Durk tam. Tam som bola dobitá. Jazdili sme pána Fera. On koľko razy povedal, babka, a nešla by si, no pravda, že no teda. Miláčikovia moji, ja som vo svojich 90. rokoch zažila to, čo som ešte nezažila. A teraz ste na rade vy. Pretože keď som to zvládla ja, zvládne to každý. Čaukajte, moji zlatí. No už by ako tak boli. Už ma tak každý pozná.